kapitán František Novotný, slúžim ako kapitán vrtuľníka vrtuľkového krídla v Prešove. Vrtuľník UH-60 Black Hawk je moderný, výkonný vrtuľník 21. storočia. Tieto vrtuľníky využívame primárne k riešeniu domáceho krízového manažmentu. Majú veľmi širokú škálu využitia od bojového nasadenia až po nasadenie v mierových misiách. Práca vojenského pilota a lietanie nie je závislé iba na nás. Za nami je veľký tím ľudí, ktorých prácu nie je vždy vidno, ale je veľmi dôležité, lebo bez nich by sme my naše krídla stratili.